Ako sa mi hralo, ja si myslím, že tento zápas sme mohli vyhrať a veľmi ma to mrzí, ale hráme ešte ďalších 10 zápasov, tak dúfam, že sa z toho poučíme dneska. Kde sa dneska rozhodlo? Čo ja viem, dosť zlý začiatok sme mali a mali sme dosť šanci na to, aby sme ten gól dali a aby sme tú hru ukludnili a miesto toho sme dostali taký nešťastný, takže veriem to tak, no, že proste dneska nám nedoprialo šťastie. Dúfam, že ďalšie zápasy sa to otočí. Tak ja osobne si myslím, že ja som dal po vynikajúcej nahrávke Ruda Honu veľmi dobrú šancu na to, aby som dal gól a úplne som to pokazil a miesto toho sme potom dostali gól a urobil som nejaký faul, takže keby som dal ten gól, určite by sa nám hralo lepšie a musím sa takých debilín ako ja osobne vyvarovať. No. Skôr nám to ubralo viac síl, je tu dosť veľká zima a čakali sme neviem koľko minút a neviem, no. Vtedy keď sme boli v tempe, mohli sme, ja neviem, dať nejaký šťastný gól alebo niečo, tak sme tam čakali a tá hra sa zbytočne predržovala a to Slaviu pomohlo dnes. Tak ten puk občas zastal, ale na ľad sa nemôžem vyhovárať. Mali sme ho rovnaké ako Slavia, takže tak tu je každý zápas dôležitý a každý hráč je na 100%, takže ja tu nehľadám žiadny rozdiel medzi nejakou ligou a touto barážou, takže každý sa snaží vyhrať, každý sa snaží urobiť čo najlepší zápas. Ja to beriem ako play-off, oni to takisto berú ako play-off, takže každý zápas je vlastne o udržanie.